Na pokladnici je potrebné blokovať aj iné položky, ako sú tovary. Tie zadáme v číselníku mimo skladové položky. Napríklad vklad hotovosti. Podobne výber. Môžeme pridať aj rôzne služby, napríklad montáž. Tu zadáme aj sadzbu. Kontácia je nepovinná. Ak chceme tržbu mať zaúčtovanú v module účtovníctvo, tak ju vyberieme z číselníka kontácií zadaných v module účtovníctvo. Podobne ak blokujeme úhradu faktúry v hotovosti cez pokladnicu.